pekný večer vám želáme s Betkou Staníkovou. Prišli sme si s vami pripiť k novému roku a ja verím, že ten rok 2016 bude pre nás všetkých úspešný a že sa budeme vo zvolenie tešiť, že nám je tu dobre a že sa nám tu páči hlavne. Veselého Silvestra a naozaj, aby sme rok 2016 prežili v radosti, v láske, v šťastí, aby sa nám naplnili všetky túžby, aby obyvatelia Zvolena boli stále, stále takýto veselí a šťastní. No a priatelia, ideme na to, ideme počítať od 10. 10!